chceš vypnúť od tvojej každodennej práce, od starosti, bolesti, od každodenných rituálov, ktorých je už viac ako dosť, tak poď tvoriť. Na to je najlepšia tvorivá činnosť. Ak chceš vedieť, o čom hovorím, tak si klikni tu dole pod videom, zakúp si základný balíček na pletenie a kurz v hodnote 98 eur ti k nemu pošlem zdarma. A potom presne pochopíš, o čom hovorím. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. Tak čo, vidíme sa v kurze? Maj sa krásne a do pletenia.